OK, takže toto je vlog z Oravy. Ja sme v regióne Orava, v onom, v Oravskom podzámku. Oravský podzámok je vlastne taká dedina a je to pod zámkom, či je to také funny. A toto je vlastne jeden z dvoch vlogov. Druhý vlog dám niekedy na konci tohto tripu alebo tohto výletu. Sme tu 4 dni, čiže nejaký tretí deň dám druhú časť. Internet na nič, čiže možno celú noc budem musieť dať to video na CoolZen, ktorý je kanál, to je taká mini informačka, že keď má 1000 videí na môj kanáli, tak video číslo 1000 bude posledné video. Čiže môj kanál by za chvíľu končiť, už som spovedal, že už by aj stačilo možno. Strašila videí tam mám, takže to kanál bude končiť skôr. No tak, ešte máme v auguste, to chcem skončiť, hej. Potom to, po týchto dvoch vlogov tam prestávko, potom nejakú poslednú sériu, alebo dve. A to je všetko, hej. A teraz som momentálne v kúpeľni nášho erotického tohto, tak to volá, penzión. Môžete vidieť. Áno, kefky. Je to aj oni. To aj oni zrkadlo. On je zrkadlo. Už to má celkom fajne vyzerajúcu sprchu. V druhej časti ukážem aj náš celý rúm, ale to bude také trochu kratšie toto. Ja niečo ukážem ten rúm, lebo... A potom možno najskôr ukážem ten rúm, ale to až v druhom videí asi. On do prvom videí to tak je spravené. Len tak to robím, lebo môžem, ale tak v druhom videí už uvidíte aj celý oný. Celý náš rúm, tu uvidíte len, tú onú, tú našu kúpeľňu. Som tu s rodinou, rodina je tam, preto tam nechcem ísť, preto nechcem začať to. Spovedal, že až v druhej časti toho vlogu to asi tam ukážem. Vyzerá celý ten, to iba kúpeľňa bude, hej. To je záchod. Záchod. Tiež to majú aj takéto. Takúto vec to majú. Máme taký mini bonsai, čo to je, ja neviem čo to je. Bonsai. Hej, ako vlogy som už dlho nerobil, takže je to také, no. Není to easy pre mňa. To vlog bude aký 6 minút, tento vlog. Nemusí to byť moc také dlhé. Skôr prvý deň, keď som došiel sem, prvýkrát do tohto regiónu, alebo tak proste, keď som bol, tak tie hory sú krásne, sú najkrajšie hory. Sú na severné, v severnom Slovensku, a.k.a. Orave, tu sú najkrajšie one tie hory, proste to je úplne magnifik, proste to je proste úplne magnifik, ale je to dobré, je to dobré tu, no dobré tu, no, poviem pravdu, pekné hory, pekný penzión, ale išli sme dneska do nejakej historickej dediny oravskej a ono je to pekné, ale ja som bol tak vyčerpaný, že to, co ma skoro zničilo, chlapci. Ja svoju kondičku mám, čo už s tým človek spraví. Ale wow, že už takto ma to rozhodí. Skoro odpadol, no. Skoro odpadol. Mal som tam aj jedlo. Ale to jedlo bolo fajn, ale neviem, no. Tiež mohlo byť lepšie. Zajtra ideme do toho zámku, normálne Count Orlok, tam normálne bude nás číhať. A Nosferatu, ty kokozek hajs. Nosferatu sa natáčal v tom Oravskom zámku. Čiže to bude dosť cool. Ja som Nosferatu videl, keď som malý. Mi to Erik ukazoval, mňa to nejako nezajímalo. Je dosť dlhé, no. Na taký silent film, no tak. Na technickom leveli to bolo super, no. Ale, ako hovorím, tak bude druhá časť a druhá časť, kámo, to bude možno lepšie tohto vlogu, ale tento vlog je taký
Ježišmarie. Ok, som trošku jebol do okuliarov. To stáva. Ináč, ako sa tu mám? Mám sa tu dobre, sa tu mám. Počul som aj nejaké deti. Alebo čo, ja neviem. No to není počuť na to video, ale... On nepočuje to teraz, on teraz nepočujem, ale pred chvíľkou, predtým som začal natočať tento vlog. Normálne detičky tu kričali. Nie, čo už. Pekný, zaši pekný ten oný ten penzión. Ukážem potom viac z toho penziónu. V druhej časti. Teraz fakt tuto chcem mať. Súkromie, chcem teraz tuto hovoriť o veciach. Za chvíľu končí už, som že 6 minút tu bude najlepšie. Takže to by bol asi najlepšie. No. Tak, aké série na YouTube budem točiť ako posledné Subnautiku, normálne Survival? To už asi rok a pol chcem točiť, tak to bude. Nejaké jednorázovky a to bude koniec môj kanálu, ja už 1000 videí, to je strašne veľa. Proste a subscriberov mám už 160 skoro a to je, fuf. To si nemyslel, že niekedy dosiahnem také číslo, ako viem, že 160 je nič, ale kam ja som maximálne mal v môjom živote. Nejakých 50 pred týmto, takže je to dosť také, hej no, je to cool, akože, ale hej no, už za chvíľu by som mohol končiť loska na los, takže tak no. A toto video tiež končí, tento vlog a čus, bitches, veľa.